No, teraz príde s lukom, super, a teraz môžeme ísť dole. Už je tam Ečko, dobre. Dobre, ideme, go, kto zhadne? Dobre, sweet. Ja ešte žijem. Už sme o jedného menej. Ešte žijem. Ešte tiež. Dobre, a teraz ešte raz by to mohlo bliknúť. Už sme len traja. Dobre, nice. Nice. Dobre, Manik už zadáva. No tam musíš skákať. Bež tam hore. No, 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 skúšaj, skúšaj. Super. A tu si videl tú ono miestnosť, tu je DICE. Môžeme ísť hore. Počkaj ma. On má červený čoveče. On má už asi iný ten typ. Asi sniper alebo dačo také. Nie, on má vybuchujúci. Hej, hej, vybušný. Tu si môžeš zastreliť da koho. keď tam bude čakať. Super. No nice. Tak to si mal rýchle teda čoveče. Ja som to tak rýchle nemal. Za chvíľu bude končiť kolo, no super, ešte to aj vyhráme, to je paráda. Tak toto má končiť.